Mäso je najzdravšia potravina na celom svete. Číslo 1 vyhráva hovedzia pečeň. Sú tam všetky nutrície, mikra, makra a má to najväčšiu biostrebateľnosť a biodostupnosť. Na druhom mieste máme umiestnený hovedzí steak. Hovedzia pečeň a hovedzí steak sú jednoznačne najvyššie v rebríčku zdravých potravín, pretože nič nemá toľko esenciálnych nutrícií ako hovedzia pečeň a steak. Ja osobne preferujem viac steak, lebo chuťovo mi viac pasuje s hovedzou pečeňou. Tam má veľa ľudí problém, ale je to najzdravšia potravina na svete. Ja s ňou nemám problém, ale každý deň ju nekonzumujem. Čo sa týka ostatných druhov mäsa, akékoľvek, bravčové, kuracie, morčacie, to je jedno. Všetko má vitamíny, bielkoviny, ktoré tvoje telo potrebuje. Nie každé mäso je mäso, na ktorom by si vedel prežiť každý deň, kvalitne, celý život. Keďže si máš vybrať len jednu potravinu, ktorú by si mal jesť, aby si dokázal dožiť kvalitný, plnohodnotný život, kuracie mäso by to napríklad nebolo. To má veľa bielkovín, ale nemá to dostatok mikier, vitamínov. Čiže kuracie mäso fajn, ale dalo by sa v podstate povedať, že čím väčšie a silnejšie zviera skonzumuješ, tým lepšie to bude pre teba. Lebo kravička, bík je silnejšia ako napríklad zajac alebo sliepka. A ty keď konzumuješ nejaké zviera, tak ho v podstate konzumuješ aj s jeho vlastnosťami, ktoré vlastnil. Ďalšia vec, okrem mäsa, ostatné živočíšne zdroje, ako syr, mlieko, ryby, vajcia, nemajú obranné mechanizmy. Nemajú žiadne biochemické zbrane, ktorými by sa branili, ako napríklad hubičky v lese, alebo zelenina rôzneho druhu, orechy a podobne. Pretože zvieracie defenzívne mechanizmy a obranné vlastnosti si eliminoval, keď si to zviera už zabil, hej. A čo sú obranné vlastnosti zvieraťa? No, záleží u psa, zuby. Keď je to veľká šelma, tiger napríklad, zuby, pazúre, rýchlosť, sila, obratnosť, nočné videnie, oveľa lepší čuch, oveľa lepšie reflexy, vnímanie nebezpečia a tak ďalej. Keď zabiješ tigra, tieto defenzívne obranné vlastnosti si už eliminoval a mäso samé o sebe sa nijak biochemicky nebráni ako rastliny. Rastlina, tá ti zase nedá facku, nedá ti bombu na oko, neuhryzne ťa. Rastlina má v sebe biochemické vlastnosti, ktorými sa bráni. Každá rastlina sa bráni inak, tak ako každé zviera. Tiger má oveľa väčšie obranné vlastnosti, ako napríklad veverička alebo čivava. Keď ťa uhryzne čivava, tak možno budeš krvácať, hej, zašiješ si to alebo obviažeš a počkáš, kým sa ti to zahojí. Tiger, keď ťa uhryzne, tak ti odsekne celú ruku, alebo ťa aj zabije, hej. Alebo mačka, keď ťa poškrabe, zabolí to, zakrváca to, ale keď ťa poškrabe tiger, tak môže ťa aj zabiť. To isté, aj rastlinný svet. Rastlinný svet sa bráni a každá rastlina sa bráni svojím spôsobom, svojou silou v rámci možností. Rôzne huby, napríklad v lese, niektoré sú jedlé, nejaké kuriatka, potom máš nejaké iné huby, z ktorých máš hnačku, alebo sa pozvracáš. Potom máš nejaké jedovatejšie huby, ktoré ťa môžu otráviť, alebo ti spôsobia ťažké tráviace problémy do konca života. Niektoré ťa zabijú po 2 týždňoch a niektoré ťa zabijú ešte v ten deň. Takže v rastlinnom svete takisto sú silnejšie a slabšie biochemické obranné vlastnosti. Každá rastlina sa bráni inak. Niektorá ťa zabije, z niektorej budeš mať len hnačku a potom tu máme zeleninu, z ktorej iba prdíš a máš veľa vlákniny a chodíš často na záchod. Čiže zelenina klasická, keby to porovnáš v tom zvieracom svete, tak zelenina je taká čivava, jedovaté hubičky sú tiger v rastlinách zase.